Najčastejšie problémy vznikajú pri prenikaní vlhkosti a vody z bočných a vonkajších strán stavebných konštrukcií. Často býva problém najmä v tom, že chýba vonkajšia hydroizolácia z pozitívnej strany alebo je hydroizolácia poškodená. Následkom je prenikanie vody do vnútorných priestorov budovy. Voda, ktorá preniká do vnútorných priestorov, obsahuje často soly a rôzne škodlivé látky, ktoré odparením vody vytvárajú výkvety. Soly rozpustené vo vode tým pádom môžu byť transportované cez kapilárny systém stavebných materiálov. Keď sa voda na povrchu vyparí, soľ začne kryštalizovať, a to hlavne v pôroch, ktoré sa nachádzajú pri povrchu. Počas tohto procesu soľ mimoriadne zväčšuje svoj objem a tým trhá stavebné materiály. Zároveň vlhké prostredie podporuje tvorbu plesní, ktoré vytvárajú zdraviu škodlivú klímu. Na uvedenom obrázku je vidieť, že voda má tendenciu prenikať cez murivo do vnútorných priestorov. Ak je poškodená hydroizolácia, do muriva sa dostáva zemná vlhkosť, spodná voda, často je to voda tlaková. Najviac ohrozené sú domy a obytné budovy, ktoré sa nachádzajú v svahovitom teréne pri jazerách, riekach, vodných zdrojoch, prípadne v lokalitách, kde je vysoká hladina spodnej vody. Určiť správny stupeň zaťaženia vodou je dôležitý faktor pri výbere vhodnej hydroizolácie. Odkopanie objektu a obnaženie hydroizolačného systému často nie je možné, pretože je to buď technologicky náročné, alebo to nie je možné kvôli prístupu k danému miestu, či z dôvodu prístupu k pozemku, ktorý je v cudzom vlastníctve. Výhodnou alternatívou je ošetrenie priesakov vody do muriva z vnútornej negatívnej strany stavebnej konštrukcie. Výrobok Köster NB1 bol vyvinutý na hydroizoláciu minerálnych podkladov z pozitívnej aj negatívnej strany. Produkt obsahuje prísady, ktoré reagujú s vlhkosťou a zložkami podkladu a vytvárajú kryštáliky, ktoré prenikajú do pórov a kapilár konštrukcií. Köster NB1 preniká hlboko do podkladu a stáva sa jeho neoddeliteľnou súčasťou a robí ho vodonepriepustným, zároveň však umožňuje difúziu vodnej pary. Jeho očakávaná životnosť je rovnaká ako životnosť konštrukcie samotnej. Výrobok Köster NB1 je špeciálna kryštalická hydroizolácia, ktorá je testovaná na odolnosť voči tlaku vody do 13 barov, respektíve 130 metrov vodného stĺpca na negatívnej strane. Najskôr je nutné celoplošne odstrániť poškodenú omietku. Odstránime voľné nesúdržné časti a prach, ktoré omietneme metličkou. Ak sa objavia aktívne priesaky vody, na utesnenie použijeme Köster K2 Blitz Powder. Tento vysokoreaktívny prášok dokáže zastaviť v priebehu pár sekúnd aktívne priesaky vody. Z prášku si treba vyformovať guličku a pritlačiť ju na miesto, odkiaľ vyteká voda. Po uplynutí približne 30 až 60 sekúnd treba rukou zašúchať zvyšok materiálu okolo aktívneho priesaku. Podklad je potrebné prebrúsiť, aby sa otvorila štruktúra betónu. Nasleduje aplikácia Köster Polysil TG500 ako penetračného náteru. Köster Polysil TG500 je penetračný náter na všetky minerálne podklady používaný pred hydroizoláciou cementovými hydroizolačnými suspenziami ako napríklad Köster NB1 Grey. Köster Polysil TG500 spevňuje podklad a neutralizuje soly. Používa sa tiež ako tvrdidlo pre hydroizolačné suspenzie. Na vytvorenie fabionov použijeme reprofilačnú vodotesnú maltu Köster Repair Mortar alebo Köster Repair Mortar Fix. Kaverny či nerovnosti môžeme vyrovnať maltou Köster Repair Mortar. Vyspravením podkladu dopomôžeme kvalitne zrealizovať hydroizolačný systém bez porúch a nedokonalostí. Nasleduje aplikácia hydroizolačného náteru Köster NB1 Grey v 2 až 3 vrstvách. Každá ďalšia vrstva sa aplikuje až po uschnutí tej predošlej, minimálne však aspoň so 6-hodinovým odstupom medzi vrstvami. Hydroizolačnú stierku tvorí Köster NB1 Grey a Köster NB1 Flex. Alternatívne sa namiesto Köster NB1 Flex môže použiť 8 litrov pitnej vody. Materiál sa nanáša pomocou štetky alebo vhodného striekacieho zariadenia. V priebehu aplikácie a minimálne 24 hodín po nej je potrebné vyhnúť sa vplyvu mrazu a silného vetra. Druhá vrstva Köster NB1 Grey sa aplikuje kolmo na smer prvej vrstvy, čo zabezpečí úplné pokrytie podkladu hydroizolačnou stierkou. Minerálna hydroizolácia Köster NB1 Grey ponúka veľa výhod. Odolnosť voči tlaku vody a veľkosti 13 barov na negatívnej strane. Dokáže preklenúť mikrotrhliny. Odolnosť voči smrznutiu aj rozmrazeniu, prídržnosť respektíve väzba materiálu k podkladu zostáva výborná. V prípade, ak je požiadavka, že hydroizolačný náter Köster NB1 Grey má byť trvale v styku s pitnou vodou, je dôležité, aby sa 25 kg vrece zmiešalo s 8 litrami pitnej vody. V tomto konkrétnom prípade sa vyvarujeme zmiešaniu Köster NB1 Grey s Köster NB1 Flex.
Na objednávku vieme zabezpečiť aj podobný výrobok Köster NB1 White v bielej farbe, prípadne Köster NB1 Fast, ktorý je vhodný pre rýchlejšiu aplikáciu. Najčastejšie sa Köster NB1 používa v pivniciach, tuneloch, kanalizačných či výťahových šachtách, nádržiach na pitnú vodu, silách a tak ďalej. Všetky dôležité informácie, ako napríklad spotreby materiálov, technické údaje, časové rozostupy, sú k dispozícii v technickom liste. Systémy pre hydroizoláciu z negatívnej strany pre múrivo a betón sa dajú stiahnuť na našom webe